Čaute, motráďaci, toto je počasie, tie najväčšie horúčavy, ktoré udreli toto leto na Slovensko, tak práve v tento takýto horúci týždeň som dostal do rúk. Rád by som povedal, že horúcu novinku, ale zas až taká horúca není, pretože bola predstavená na jeseň minulého roku v Miláne, ale musím povedať, že táto motorka už od prvého momentu ma extrémne zaujala, už tými parametrami. Žiaľ, až teraz sa mi dostala do rúk, všetky tie prvé kusy, ktoré smerovali na Slovensko, veľmi meškali. Súvisí to s tou lodnou prepravou a s takýmito vecami. Je to motorka, ktorá, ako spomínam, ma zaujala už tými parametrami, kedy tento čínsky výrobca postavil stroj ako keby na objednávku mnohých ľudí, ktorí chcú ľahšie, menšie, kubatúrovo cestovné enduro, ktoré má ale všetko, všetko čo, to, čo potrebujete. Hlavne má dvojválec a dokáže pekne jazdiť aj po cestách, ale hlavne má naozaj dobrý podvozok a dobrý offroadový potenciál. Tak toto aspoň teda vyzeralo z tých prvých pohľadov na fotky a na technické parametre. Či je tomu naozaj tak, som sa rozhodol samozrejme otestovať na vlastnej koži. Veľmi nerad súdim motorky do vtedy, teda skôr ako si ich stihnem teda vyskúšať, takže odo mňa ste ani žiadne súdy na túto motorku nepočuli. Túto motorku som si teda zobral na týždeň, prejazdil som na nej celé Slovensko, bol som v Tatrách, bol som teda na východe a ešte ju samozrejme pôjdem vrátiť na západ, takže mám na nej hodne nabehané aj po ceste, aj v tom cestovnom režime, cestovné enduro, aj nejaké tie šotolinky a ľahší terén. A na záver som sa presunul sem do Kechneca, tu včera prebiehali enduro sprint, preteky na ostrých endurách a dneska tu bola ešte celá táto trať zachovaná, tak povediac, horúca, doslova horúca, pri tom počasí to môžete vidieť aj na mne, ako sa zo mňa leje. A ja vám teda poviem, čo všetko táto motorka dokáže. Tak sa poďme v skratke pozrieť na to, čo tu máme, nebudem to dlho obkecávať. Začnem samozrejme motorom. Veľmi pekný radový dvojvalec, ak sa na neho pozriete, tak je tam viditeľná istá tvarová, by som povedal, inšpirácia motormi KTM. Je známe, že CF Moto s KTM vlastne spolupracujú, čo sa týka Číny, tak tam vyrábajú aj tie motory pre KTM-ku, aj tie modely CF Moto, tie 800-ky majú vlastne motor, ktorý pochádza z tej 790-ky. Toto je ale čisto vlastný vývoj, ja len hovorím, že vizuálne vyzerá veľmi podobne ako také zmenšenie na tých veľkých motorov a veľmi, veľmi mu to pristalo. Jeho parametre sú veľmi ľahké na zapamätanie, 42 koní, 42 Nm. Keď budeme pokračovať ďalej, tak tu máme klasika oceľový rám z oceľových trubiek a čo je super, šrubovaná podsedlovka, čisto také dospelácké by som povedal usporiadanie. Podvozok, veľmi dôležitá záležitosť, môžete si tu všimnúť nálepky KIB a nie sú to obyčajné vidlice Kajaba, ale plne nastaviteľné kompresia aj útlm a musím povedať, že som tú možnosť nastavenia aj tu na Kechnici hneď využil. Perfektné obutie, najlepšie možné 21-18, vzadu je teda 140-ka, vpredu je to tá 90-90-21, ideálny rozmer a kolesa s vonkajším výpletom. Čo sa týka brzd, tie sú od Jan Juan, vpredu je jeden kotúč, ale môžete si všimnúť, že je to radiálne montovaný štvorpiestik. Vzadu je to teda už klasika jeden kotúč, to nemusíme riešiť. Čo sa týka teda elektroniky a brzd, tak táto motorka má aj ABS-ko, samozrejme vypínateľné, je od Boscha a zároveň má aj traction kontrolu, čo v tejto kubatúre si myslím, že nemusela mať, ale je to hodne prekvapujúce. Je to vlastne teda od Boscha všetka táto elektronika. No a tá výbava je inak v skutku moderná. Plnohodnotné LED osvetlenie vpredu, vzadu, máme tu plexi štít, pozrite sa, veľmi jednoducho a dobre výškovo nastaviteľný, či už pravou, či už ľavou rukou, proste jednoduché a veľmi, veľmi praktické. Plne farebná prístrojovka, tam má klasické funkcie, možnosť pripojenia telefónu a nejaké tie veci, samozrejme veľmi ľahko sa nastavuje. Sú tam dve také témy, ako si viete usporiadať tie dáta.
No a má tu štvorsmerové ovládanie, veľmi intuitívne a veľmi jednoduché na nastavenie, čo je ale super vec a to nech sa inšpirujú, prosím, všetci výrobcovia, poďte sa pozrieť sem. Toto tlačítko, rovno vám to môžem aj predviesť, píše sa tam ABS on, lomeno off. To je niečo, čo dlho hovorím, ešte ostaňte tu, ešte ostaňte pri mne, jeden pohľad na prístrojovku. Dlhším dvojsekundovým stlačením tohto zázračného tlačítka sme v režime offroad, vypnuté ako ABS-ko, tak trakčná. Keď to chcem vypnúť, jeden klik a mám to znovu zapnuté. Toto je, priatelia, to, čo endurák do terénu potrebuje, takže CF-ko v tomto zmysle konečne robí veci tak, ako si myslím, že je to úplne, úplne žiaduce. Čo najjednoduchšie. Pekné sú detaily, široké stupačky s gumami. Tie gumy sú toho typu, že keď sa postavíte do stupačiek, tak vlastne sa takto pretlačia dole a tým pádom sa čižma lepšie spojí s tými ostňami. A samozrejme, pokiaľ sedíte, tak ste na tých gumách, je to odpružené. Samozrejme, dajú sa aj tie gumy dať dole. Či už brzdová páka alebo radička sú sklopné. Celkovo ostatné detaily na motorke, hliníková kývka v základe, krytý páčok, síce sú také, skôr by som povedal, veterné, ako to býva, ale ďalšia super vychytávka v sérii, pozrite, sklopné zrkadla. To je ďalšia vecička, čo by mala mať podľa mňa každá adventure motorka. Idem do terénu, sklopím si zrkadla, oni sú tu na v bezpečí a nejaký pád zbytočne si teda zrkadlo neodrazím. Tak samozrejme, musím vám tento malý, ale zúrivý motor aj naštartovať. Veľmi krásny zvuk, aj napriek teda sériovej koncovke. Musíte to počuť, tak ako som spomínal, pomer vŕtania zdvihu v tomto motore dáva jasne jeho charakter, že je to motor, ktorý je hladný po otáčkach. Aj vám nastúpim do sedadla, ktoré má výšku 820 mm, zdvihy boli teda 200, ak som to nespomenul, takže pri zdvihoch 200 a 21,18 820 mm je veľmi slušný údaj, úplne bez problémov, môžete si všimnúť, dosiahnem na celých nohách, moja výška je 182. Sedadlo inak nie je výškovo nastaviteľné, je pomerne rozmerné, je tu kopec miesta pre jazdca, je to pekná rovná plocha, na ktorej sa dá hýbať, trošku je tu takáto hrana, ale inak je v tejto časti zúžené, rovnako celá motorka je v tejto časti, aj keď stojíte v stupačkách zúžená, to rozšírenie, ktoré znamená aj tú nádrž, aj zároveň chráni jazdca, je v tejto prednej časti. Celkovo tá motorka je pomerne veľká, keď ju postavíte k dospeláckým cestovným endurám, vôbec to nie je nejaká zmenšenina. Čiže motor je 450, ale zvyšok motorky je naozaj dospeláckých rozmerov. Tá nádrž inak má 17,5 litra a aj s touto plnou nádržou, celá táto motorka s touto výbavou, ako som povedal, tak váži slušných 185 kg, čo je, myslím si, že perfektný údaj. Poďme si na nej teda zajazdiť. Motorku som preberal po Vaskej Bystrici a samozrejme ma čakala hneď cesta do Košíc. Je úplne jasné, že som nešiel po diaľnici a rovno, ale hneď som si to šupol potom, keď som prešiel po Podstrečno aj hore na Tatry a tam som sa pomotkal po všetkých mojich obľúbených vedľajších lokálnych cestách. Super veci na tejto motorke, už som spomínal, všetky motorky by to mohli mať takto jednoducho. Žiadne povoľovanie, žiadne spredu, žiadne ťažkopadné nastavovanie štítov, proste jednoduché točitko, veľmi pekne aretované a štít. Ten štít je hodne ďaleko, ale je hodne kolmý, dáva to tej motorke taký Dakarový rally štýl a musím povedať, že hodne funguje. Zachytáva to väčšinu mušek. Keď som teda motorku naštartoval, ten zvuk ste počuli, hneď to má taký športový nádych a chcete sa teda rozbehnúť. Tá motorka veľmi, veľmi pekne a svižne zrýchluje, hneď je tam nejaká stovečka a dá sa na tom fakt akože dobre jazdiť. To, že sedíte na 450-ke, však na tej ceste zistíte pomerne skoro. Samozrejme, tých 42 koníkov sa jednoducho dostane na všetky sa vyvenčia na tú pašu a už tam nie je žiadna zásoba na nejaké rýchlejšie predbiehanie. Tá motorka bez problémov jazdí diaľničnou 130-kou, maximálka je vraj okolo 150. Ja som teda na jednom mieste v dlhom ťahlom klesaní na levoču a tam som z tej motorky vytlačil 159. Takže nie je to motorka s prebytkom výkonu na dlhé diaľničné presúdy. Tam by každý z jazdcov hneď mávol rukou, že to je slabé. Toho výkonu je tam podľa mňa
dostatok na hociakú adventure turistiku. Ten motor je teda, ako som spomínal, točivý, to znamená, že bežne tam máte tých 6000, aj pri stovke, 110 a takýchto rýchlostiach, keď chcete obiehať, keď chcete čokoľvek robiť nejaké zrychľovacie manévre, tak treba tomu motoru dopriať tie otáčky od tých 6 do 8, kde z neho viete krátkodobo vlastne dostať ten potrebný výkon. Chcel by som povedať, že niektoré 500-ky, ktoré sú na trhu, sú ako keby krutiakovejšie a silnejšie na taký ten pocit. A toto je skôr motor, ktorý je športovejší a to znamená viacej na vytáčanie. Čo sa týka tej diaľnice, tam som sa presúval vyslovene len krátko, z núdze, bez problémov, 130-140, poobiehať sem tam nejaké auta, ktoré idú na hranici tejto rýchlosti, nie je žiaden problém. Ako ryba vo vode sa však cíti na tých okreskách, tie Tatry, tam som si to vyslovene, že užíval do tých kopcov a do tých zákrut, tam to proste funguje skvele. Ďalším takým prvkom je samozrejme aj tá veľká nádrž a pomerne dobrá spotreba. Ak jazdíte kochačkovo, turisticky, tak sa viete dostať po 4 litre, kľudne aj 3,5 a takéto čísla. Pri rýchlych takýchto presunov idete možno na 4,5. Aj tak to ale znamená, že proste na jednu plnú nádrž dáte cez 300 km, kľudne aj 350, záleží to teda hlavne od toho, ako budete točiť samozrejme pravačkou, ale celkovo by som povedal, že ten motor je teda aj hodne úsporný, takže toto je jeho ďalšia nesporná výhoda. Posed veľmi príjemný, vzpriamený, čo sa týka ergonomie, sú nastaviteľné aj riaditká, že sa dajú vlastne sklápať, sú tu priamo disky, pekne na to chlapci mysleli. Ďalšia vec, keď som spomínal tú výšku sedla, tak tu na priatelia z Číny urobili zaujímavú vec. Keď sa pozriete sem dole, neviem, či to bude vidno, tuto je prepakovanie zadného tlmiča. Tak tuto je šrouba a tuto je ešte jedna diera. Normálne sami v garáži si môžete prehodiť to uchytenie tlmiča do tej druhej polohy a celá motorka na pružení vzadu zíde ešte o ďalšie 3 cm. Takže ďalšia super vychytávka, ktorú táto motorka má, a tiež je to vychytávka typu, že som si povedal, prečo to už dávno nemajú aj ostatní. Čo ale mňa oveľa viacej zaujímalo bolo, ako bude táto motorka fungovať v teréne. Začal som bežným offroadíkom, nejakými šotolinovými polnými cestami vo svojom okolí a musím povedať, že to funguje fakt akože fajn. Veľmi ma potešil podvozok, ktorý nerobil žiadne problémy, perfektne filtroval a veľmi dobre sedel. Už na tej ceste je ten podvozok extrémne fakt akože tuhý a môžete sa spoľahnúť na tú motorku aj v horších rozbitých zákrutových úsekoch, to proste sedí ako pribité. Takže čo sa týka kajaby, predu aj vzadu funguje to fakt akože parádne. No a bol som zvedavý, čo bude v teréne. Preto som teda prišiel aj sem do Kechneca na motokrosovú trať. Ako vravím, včera tu boli preteky, to znamená, že celá trať je echtovne rozbitá, všetky tie rovinky, sú tam rolety, je to rozbité, je extrémne sucho, je extrémne prašno, takže je to tu rozbité niekde až na taký piesok, na taký prach a do toho veľmi, veľmi tvrdý terén, ktorý dá motorke zabrať. A samozrejme, bol som zvedavý aj na skoky. Veľmi dobre vieme, že tie adventure motorky nie sú stavané na motokrosovú trať, ale zasa jazdcovi to dokáže ukázať, čo ten podvozok dokáže. Tie prvé jazdy na tom motokrose ma presvedčili, že podvozok je nastavený veľmi dobre. Skoky absolútne bez problémov. Tá motorka nechodila na dorazy a stále som skákal teda ďalej a ďalej. Skúšal som, čo to dokáže. Čo však bolo horšie, boli tie spomínané rolety. Predok extrémne tvrdý, keďže tie rolety sa opakujú za sebou niekedy aj 70-80 metrov, tak ten predok začal úplne odskakovať. Tu som využil to, že tá vidlica je nastaviteľná, pozrel som sa na to. Na pravej vidlici máte kompresiu, na ľavej útln, nastavuje sa tu z vrchu, takže super vec, netreba nič nastavať zo spodu. CF-ko myslelo veľmi dobre na také veci, že pod sedadlom nájdeme ešte veľmi peknú sadu náradia, dneska to už pri motorkách nebýva. Vybral som si šrubovák, ubral som 4 kliky na obidvoch stranách, ako kompresiu a útln, a tá motorka sa výrazne, výrazne zlepšila, hlavne čo sa týka teda tých roliet. Takže už ten predok poprvé tak strašne nekopal a tak strašne nebil mňa ako jazdca a po druhé, že to bolo oveľa stabilnejšie a dalo sa potom oveľa lepšie páliť. Trošku to samozrejme ubralo potom na tých skokoch, mám tu nejaké zábery do nejakých skokov a tam už keď som skočil polovicu lavice,
bolo počuť, že už to trošku ide. Ale ani raz som tú motorku nedal na nejaký šialený doraz, ktorý by bol vyslovene, že nepríjemný, že by som počul, že je tam rana ako z dela, že išiel kov na kov a že ma to nakoplo a išlo mi to vyraziť zuby. V tomto smere veľmi príjemné prekvapenie. No a potom som sa pustil teda aj do tej endurovej časti, ktorá je tu extrémna. Proste kolme z jazdy, fakt, že kolme, nie, že proste padáky, strmé výjazdy, všetko toto, čo tu je v tej bani naťahané. Ja ten terén čiastočne poznám, ale keďže tu boli teraz tie preteky, tak naťahali úplne nové kolečko, ktoré oni jazdili za viac ako 10 minút alebo okolo 10 minút. Pre mňa šialený terén a táto motorka úplne, že s prstom nose. Vidíte, že som nemal žiadne padacie rámy, nič na tom. Jednoducho musel som jazdiť, že 120% safe, lebo nechcem to hodiť o zem a poškodiť. A napriek tomu s touto motorkou som akože bez problémov celú túto trať, ktorú jazdia proste ostré endura, dokázal dať. Tá motorka, aj keď má teda z tých 185 kg, ktoré samozrejme nebudem tvrdiť, že tam nie sú, ale ovláda sa veľmi dobre, akýmsi spôsobom, aj keď tá nádrž je hore, není nejako stiahnutá tu na dole po bokoch, tak je tu hmotnosť cítiť hlavne v tom, že tá motorka vás viacej unavuje, samozrejme oproti tej ľahkej, ale veľmi pekne sa ovláda. Zasa základom musím povedať je ten podvozok, ktorý aj tie všetky rany, ktoré tu na tej trati v tom lese, tie korene, tie vyhrabané také tie ryhy, ktoré tam urobia tie ostré motorky, všetko to dávala a s neuveriteľnou ľahkosťou. Za toto musím povedať, že klobúk dole fakt akože konštruktérom motorky. Že dá sa povedať, že roky sme v takomto strednom segmente čakali na podobnú motorku a napriek tomu vám poviem aj, že má pomerne dosť konkurentov. Začnem trochu netradične väčšou kubatúrou a začnem tenérkou, takisto pre mňa veľmi obľúbenou motorkou, ktorá je podobne stavaná. Táto motorka podľa mňa dokáže všetko to, čo tenérka veľmi, veľmi dobre jej môže konkurovať, ale treba povedať, že toto je úplne, ale úplne iná cenová kategória, keďže tenérka stojí 10 a viac, toto stojí 6,5. Takže to máme motorku ako keby cenovo niekde úplne inde a veľmi, veľmi sa tej tenérke približuje. V čom má ale tenérka oveľa viac navrch, je samozrejme výkon motora. Tam ten, aj tá veľká kubatúra, aj celkové to naladenie toho motora, je to ako keby oveľa viac dospeláckejšie vozenie. Tu, ako som spomínal, čo sa týka terénu a offroadu, vám nebude chýbať ani jeden kôň, to vám garantujem. Ale pokiaľ teda budete sa voziť po ceste, tak tento motor musíte proste oveľa viacej držať v tých vysokých otáčkach a oveľa viacej máte furt ten pocit, že ten menší motor žmýkate. No a ďalších konkurentov spomenul by som Himalayana, toho som testoval nedávno. Ten prišiel nový tohto roku a takisto v 450-ke a takisto urobil taký pokrok veľký, milovými krokmi do moderny a do moderných technológií, že je plne porovnateľný. Aj ten Himalayan dokáže ísť 160, aj keď má ten jednoválec. Veľmi, veľmi dobre jazdí po ceste. Má podobné, veľmi dobré podvozkové schopnosti. Rovnako som si na ňom užíval tú palbu v teréne, aj tie šotoliny a tak. Má úplne iný charakter, je ako keby menší, kompaktnejší, lebo toto je naozaj pocit veľkej motorky. Paradoxne, čo sa týka motoru, tak z Himalayana, aj keď tie parametre nie sú ďaleko od seba. Z Himalayana som mal pocit ako keby silnejšie motorky, ale to hlavne charakterom toho jednovalca, ktorý má jednoducho taký väčší záťah. No a potom tu máme ešte zo pár ďalších strojov, ako Hondu CRF-ku, 300-ku, Rally, tam zasa to poviem, tam ten výkon trošku chýba, menšia kubatúra. Honda má samozrejme NX500-ku, to je skvelá motorka so skvelým motorom a ak si pozriete moje testy, ešte CB500X možno aj spred 10, 8 alebo neviem koľkých rokov, proste už keď tá motorka prišla, ale som to hovoril skoro v každom teste. Honda, zoberte tento motor, okolo neho, okolo tej motorky, hoďte tomu poriadny podvozok, vysoké zdvihy, 21-18 kombináciu a máte perfektnú adventure motorku ako konkurenciu pre tenérku a dneska už aj konkurenciu pre tieto modely. A Honda to dodnes ešte neurobila. Takže od Hondy je tam len tá 300-ka. No a konkurentom môže byť aj SVM-ko 600-ka Super Dual, ktorý sme nedávno testovali a to je zasa zaujímavá motorka v tom zmysle, že má cenovku veľmi podobnú, napriek tomu, že je to 600-ka. 600-ka jednoválec
veľké kladivo, starý, poctivý motor, ešte z čias Husqvarny. Jazdí rýchlosne podobne ako toto. Tiež tá 160-ka pre ten motor je asi max, ale celkovo ten kladivový záťah toho motora je veľkým, veľkým lakadlom. Je to proste úplne že iný svet. Kým tamto je kladivo v spodných otáčkach, toto je športový točivý motor. Himalayan niekde v strede. Tak priatelia, toto je MT450 od CF Mota. Motorka, ktorá vyzerala skvelo na papieri, skvelo na tých prvých fotkách. Motorka, o ktorej som tušil, že bude naozaj dobrá, a teraz na to dávam svoju aviovú virtuálnu pečiatku. Naozaj je to stroj, za ktorým sa oplatí obzrieť a minimálne si ho vyskúšať. Má svoje plusy, má svoje minusy, ako každý jeden stroj, ale má kopu vychytávok. Je vidno, že konštruktéri jednoducho sa nad tým zamýšľali. Za skvelú cenu, skvelú výbavu, prepracované detaily, má vecičky, ktoré nemajú ani niektorí iní konkurenti, perfektne fungujúca vo offroade. Čím viac jazdím na motorkách, tiež to nehovorím prvýkrát, tým viacej ma bavia skôr stredné a menšie kubatúry, pretože tie veľké, silné, prekoňované motorky sa mi zdá, že tam sa vozím zadarmo. Že tá motorka preelektronizovaná, pretechnizovaná s kopou elektroniky robí strašne veľa vecí za mňa. A každý obiehací manéver je jedno, aký je tam kvalt. Ja mám 170-200 koní a potočím rukoveď a tá motorka to za mňa všetko vyrieši. Práve preto ma bavia menšie kubatúry, práve preto ma bavia viacej, by som povedal, analogové motorky. Motorky, kde viacej je to o tom jazdcovi, kde o tom výsledku, ako tá jazda bude vyzerať, viacej rozhoduje jazdec ako tá motorka samotná. A toto sa napríklad aj CF-ku v tomto modeli podarilo. Myslím, že vidíte z tohto videa, že som nadšený z tejto motorky. Je to motorka, ktorú by som si kľudne kúpil. Bez problémov by som ju dal do svojej garáže. S hrdosťou by som ju zaparkoval hocikde, medzi hociaké motorky, na hociakom parkovisku niekde. Ja žiaľ musím ísť túto motorku vrátiť. Viem si predstaviť, že by som na nej jazdil dlhšie. Viem si predstaviť na nej dlhší trip kdekoľvek, aj za hranice, aj tisíce kilometrov. Myslím si, že by dokázala splniť to, čo ja od motorky požadujem. Veľmi zábavné offroad jazdenie a veľmi uspokojivé presunové rýchlosti a všetko, čo potrebujem, povedzme, že na tom nudnejšom asfalte. Toľko teda MT450 od CF Moto. Ja samozrejme chcem poďakovať importerovi tejto značky na Slovensko, že mi túto motorku požičali a že samozrejme z ňou mohli ísť aj do terénu. Čo si ona vyslovene pýta, je škoda si niečo takéto dobré offroadové kupovať a jazdiť tým len po ceste. Toľko teda môj názor. Takže ďakujem im za zapožičanie a ako vždycky ďakujem vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk, náš web, že sledujete náš YouTube-ový kanál a že ste s nami v kontakte. Majte sa pekne, z horúceho Piechneca vás pozdravuje Avia. Čaute! Zaslúži si to, a to aj z tejto koncovky. Nebo čako na mne naštartuje? Je to možné? Povedať, že má fakt pekný zvuk na to, že ten motor je teda iba 450-ka. Marty, poď sem.